Čaute všetci, tu je ten Depixel, dneska pokračujeme. Momentálne som sa vyspal. Musím zistiť, či je ráno, či je večer. Moment, zvatovačitka ťukam. Dobre, je ráno, to znamená, že vlastne dneska môžeme otvoriť predajňu. A predáme nejaké itemy. Tu by sme mohli hodiť niečo drahšie. Počkať. Dobre, zoberieme toto. Toto neviem, za koľko by bolo. Pozrieme sa na cenu. Dobre, to je veľa. Dobre, toto tu znížim. Dáme to na 800. Potom toto... Už sme predali? Nie. A potom ešte toto. To už bolo úspešne predané, čiže dáme 350. Dobre, a toto... Dobre, skúsime 1000. A tu dáme ďalšie. Počkať. Len jedno. A toto dáme tu. Cenovo sa ako pohybuje? Okolo 1000. Skúsime na 1000. No, toto je veľa málo. Dobre. Toto je veľa, 350. Tak 300. Dobre, potrebujem toto. Toto. Dobre, toto bola dobrá cena. Sell. Á, toto by nebola dobrá cena. Počkať, predám. Dobre, a teraz kontrolujeme, že ako to vyzerá. Toto tu môžeme predať za koľko? Ešte stále nevieme. Zvýšený dopyt. Môžeme skúsiť 520. A tu by som dal niečo drahšie. 1800 sme to predali. Čiže kvôli tomu, že to bude väčšia popularita, dáme 2200. No počkaj, potrebujem tie knihy. Toto a toto. Golem Energy Crystal. No, takže tu dáme jednu knihu. Predáme ju za 3000. Počkaj. Zlodej. Dobre, a toto musíme znížiť. 500. Toto tu. 60 dáme, 70. Dobre, potom... Toto bolo za 1000. Bola to dobrá cena. Dáme 1100. Nie, 1050. A dáme 100. Ja to viem, kde pôjde. Čiže 50. A potom tieto... To nie je toto. To som ešte nepredal. Takže dáme toto. C.
cenovo sa to bude pohybovať. Skúsme dať 50, nedáme stovku. Dobre, aj toto je veľa. 700. Potom toto. Skúsme dať ešte viac, 550. A potom môžeme skúsiť jeden tento. A nie, toto chcem predať za draho. Takže dáme to tu. No, a tu je quest. 5 obobs. To sú ktoré? Nie. Dobre, toto dáme tu. A cenovo to bude okolo 3000. Aj viac. 3500. A tu dáme ďalšie. Dobre, toto nie je populárne. A môžem dať teoreticky toto. Čakaj, nie. Dobre, 1700 sme to predali. Dáme 2200. Dúfam, že to pôjde. Dobre, toto je blbá cena. 50. Nie 50, to je 60. Dobre, aj toto je vysoká cena. Máme to na 50. Ten je spokojný s 500. Dobre. Toto... Ešte nepoznáme cenu. Takže necháme to. Toto vlastne vymeníme. Bo už jedno máme. A potom môžeme... Toto máme. Ešte nie. Nikto nič nepozerá. Aspoň niečo. Dobre, to je veľa tiež. 30. A tu dáme... ...80, 90, 100. Čo si nikto neobzerá? No, 3000 je ako? Veľa. Teba je toto veľa. 700. Chcem toto horné predať. Oh, 700 je malo. Neved 100.
A tutaj tiež veľa. Dobre, aj jedno, aj druhé je veľa. Takže toto dáme na 500. A toto dáme na 20. A toto kúpil, ale nie je spokojný. No. Dobrá cena, zlá cena. Dobre, 400. 300. No, kupujte. Už len 3 veci sú. Á, nevadí. Koľko som zarobil? 45 tisíc takmer. Dobre. Som celkom spokojný. Dobre, odhodíme zbytočné veci. Ešte aj tu jedno. Dobre, a poďme sa pozrieť na to, že čo... A, musíme asi len do Dungeonies. Nič, nemáme iné na výber. A mali by sme tu mať teleport. Poďme. Dobre, itemy, ktoré boli dropnuté, zmizli. A tieto zostali. A mohol som to použiť len raz. Tu nič. Á, chytil ma. Dobre, a teraz... Jeden, dva. Tri. Čakaj, mapa. Čiže boss je tu. Dobre, idem po teba. Čakať, zoberieme. Zachránime. A teba. O, dobre, že som sa uhol. Oh. Počkaj, ja teraz stratím všetko? Dobre, poegen. A teraz budem musieť ísť od prvého poschodia. Super. No, kade to pôjde rýchlo. Dobre, budeme preskakovať. O, tu máme niečo. A je to uzavreté. Dobre, toho sa musíme zbaviť. Ty sú najhorší. Dobre, všetko berieme.
Dobre. Tiež dobre. A nič tu nie. Nevadí. Toto som potreboval. A toto nie. A tiež tu nič nie. Ani v tých kríčkoch? Nie. Ešte raz sa vráťme, či tam nie je trbujetky? Nie. Nevadí, stále zvolím tú nesprávnu cestu. Sami zíde. Dobre. Tade. No, pomaličky si zvykám. Hlavne sa uhýbať. Zoberieme. Dobre, toto bol by nápad. A skočíme. Super. A tento. No, to sa bude komplikovať. Dobre, toto tu už ignorujem teraz. Len potrebujeme sa stane dostať. A hore. Dobre. Ešte ty. Aj ty. Dobre, zoberieme, skočíme. Dobre, aktivujeme. Držíme. Poď. No poď. Dobre, potom čo môžeme zrušiť? Toto. Toto. A ideme preč. Dobre, do tejto strany. Wow, to bolo tesné. Dobre, teleport. A nevadí. Dobre, ale budeme pokračovať na budúce. Pravdepodobne pôjdeme rovno do dungeon znovu. Tak, čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.